vítajte pri Ekonomii ľudskou rečou pravidelnom podcaste, ktorý vychádza v spolupráci s portálom skpodcasty.sk. Ja som Nikola Šuliková-Bajanová a v tejto epizóde sa s Matejom Dobišom, šéfom finančného Kompasu, spolu pozrieme opäť na situáciu na trhu s nehnuteľnosťami. Povieme si o tom, ktoré nehnuteľnosti nestrácajú na cene, čo môže byť za obrovským počtom prázdnych nehnuteľností, o ktorých informoval štatistický úrad, a takisto si povieme, čo robiť, ak na kúpu novej nehnuteľnosti jednoducho nemáte peniaze. Každú sekundu tohto podcastu sa udeje viac ako 921 hackerských útokov na heslá. Tieto útoky ohrozujú kybernetickú bezpečnosť firiem, medzi ktorými sa môže ocitnúť aj vaša. Otestujte si svoje zabezpečenie na www.t-test.eu alebo kliknite na odkaz v popise tohto podcastu. Choďte na t-test.eu. Pán Dobiš, v júni, keď sme sa naposledy rozprávali o tejto alebo príbuznej téme, tak ste spomenuli, že sa nachádzame v čomsi ako období vyčkávania, keď sa rozprávame o situácii na realitnom trhu. Dnes viacerí túto situáciu charakterizujú nasledovne. Jedni predikujú zlacňovanie bytov aj v budúcom roku, druhí varujú pred ešte väčším zdražovaním, iní zase vyhodnocujú situáciu ako stabilizovanú na strane dopytu aj ponuky. Trochu je to možno aj neférové to takto celé zhrnúť, pretože každý asi rozpráva o nejakých iných jednotkách v týchto porovnaniach. Niektorí možno spomínajú novostavby, niektorí spomínajú staré byty, domy a tak ďalej, alebo v iných regiónoch, ale každopádne toto sú tie titulky článkov, ktoré ľudia čítajú, a vyzerá to, ako keby sa nevedeli tí ľudia úplne zjednotiť a zhodnúť na tom, že v akom momentálne stave ten realitný trh je. Tak čo hovoríte vy? Sú tam faktory, ktoré sa podpisujú pod to, prečo sú rôzne analytické pohľady na to, ako sa bude vyvíjať a ako sa vyvíja aktuálne realitný trh. Realitný trh sa vyvíja z môjho pohľadu štandardne vzhľadom na to, ako sa vyvíjali úrokové sadzby, ako sa vyvíjala sprísňovanie tej monetárnej politiky. Čiže klesol počet novostavieb, klesol počet vydaných stavebných povolení, klesol počet predaných nehnuteľností, klesol počet načerpaných hypotekárnych úverov. Čiže toto môžu byť faktory, ktoré sa môžu podpisovať pod to, keď niekto povie, že môže sa objaviť nárast cien nehnuteľností v budúcnosti. Čiže tým, že bude menšia ponuka, tak tie nehnuteľnosti budú si buď udržiavať tú svoju cenu, alebo na nej môžu ešte nabrať, čo sa týka vyššej ceny. Čiže ak sa aj porovnávame s tým, že aká je ponuková cena, aká je reálna hodnota, tak aj tam vidíme poklesy. V prípade tých ponukových cien sa rozprávame o nejakých 10% medziročne, zatiaľ čo pri tých reálnych cenách už sme takí konzervatívnejší a môžeme hovoriť o nejakých 2-3% v priemere. Čiže áno, regionálne samozrejme máme vyššie poklesy, ale sú aj teraz stále kraje na Slovensku, ktoré ani nepoklesli v prípade rodinných domov. To je Nitra a Trnava. Tie si naozaj držia tú cenu svojich nehnuteľností. A ak sa pozrieme aj na pokles rozostávaných nehnuteľností, tak tam máme číslo na úrovni 4%. Aj tam môže byť problém toho nášho stavebného zákona, kde naozaj dlhšie trvá developerovi, keď chce dostať stavebné povolenie. Čiže aj toto všetko sa môže podpisovať pod to, prečo máme menej nehnuteľnosti a prečo môžu ešte narásť. A potom tam máme ten druhý pohľad, že ľudia vyčkávajú a čakajú vo väčšie nejaké výraznejšie poklesy, ktoré im umožňujú aj pri zvýšených sadzbách sa dostať k tým vytúženým limitom na nehnuteľnostiach, pretože aj tam je problém, že ľudia chcú, ale nemajú už takú pomoc v banke, ktorá im dokáže tú stavbu alebo tú nehnuteľnosť pokryť 80% alebo 90%. K tomu sa ešte určite vrátim, ale teda ak by sme to nejako zhrnuli teraz možno, alebo nie, že zhrnuli, ale ak by sme to zase poňali z toho pohľadu naozaj, že kto je vo výhode, či kupujúci alebo predávajúci, tak čo z toho vlastne vychádza? Ak sa pozeráme na tie predchádzajúce obdobia, dá sa povedať, že v posledných 10 rokov, tak sa jemne tá karta môže obracať a môžu sa dostávať na konia tí kupujúci, ktorí majú priestor konečne zjednávať tú cenu. Doteraz tam ten priestor nebol, keďže naozaj tých záujemcov bolo niekoľko, medzi tými štandardnými záujemcami o prvé bývanie sa objavovali aj tzv. Investiční záujemcovia alebo o investičné nehnuteľnosti, ktorí ten trh ešte viacej hýbali smerom hore.
Títo investiční ako keby stratili záujem, keďže väčšinou to boli nehnuteľnosti kupované prostredníctvom úveru, a tie, ktoré slúžili ako nejaká ochrana majetku proti inflácii, tie sa štandardne predávajú aj teraz. Ale poklesol tým pádom záujem vo všeobecnosti a zostal na trhu iba ten záujemca o to svoje prvé a jediné bývanie, a ten konečne má priestor sa s tým predávajúcim alebo s realitným maklérom rozprávať aj o nejakej zlave. To doteraz nebolo. Doteraz naozaj už na tých obhliadkach padali nejaké finálne verdikty, možno sa už aj upravovala v niektorých prípadoch cena smerom hore, že mám tu záujemcu, ktorý už to berie, OK, tak ja som ochotný dať viacej, a tým pádom sa tá cena tlačila hore, pri ďalšej nehnuteľnosti už ten realitný maklér informoval predávajúceho, že takýto istý byt som dokázal predať minulý týždeň drahšie, čiže tá ponuková cena bola čoraz vyššia a stačili na to tie príjmy, ktoré sme mali, pretože sme mali úrokové sadzby na úrovni 0,5%, 1%, tým pádom tam ten limit stále bol. Ako náhle sa zvýšili úrokové sadzby, tak ten limit už je nepostačujúci na aktuálne ceny. Čiže ak bude ekonomika silná a budú narastať ceny, budú narastať priemerné mzdy, tak môžeme sa dostať pri zachovaní týchto cien, dá sa povedať, že za rok, možno rok a pol na aktuálne ceny, ale myslím si, že skôr sa tam očakáva ten pokles v prostredí realít, ktorý by mohol možno aj nejakou prichádzajúcou vládou byť zastavený a zase by sa nejako možno stimulovali tie hypotekárne úvery. Ťažko povedať naozaj. Ja vás ešte doplním pár informáciami, ktoré som si teda načítala a ktoré ma zaujali. Aj portál nehnuteľnosti.sk, v podstate najväčší realitný portál na Slovensku, hovorí o tom, že je aj najmenej inzerátov na strane či už dopytu alebo ponuky. To svedčí presne o tom, čo ste aj vyhovorili, že ako keby bolo menej toho na tom trhu. Aj keď teda otázka je, že či je toho menej reálne, alebo teda naozaj len tí predávajúci čakajú a na nejaké lepšie podmienky, za ktoré by vedeli svoje byty predať alebo domy predať, lebo ďalšia zaujímavá informácia, napríklad v trende som videla taký výpočet, že byt v Petržalke, myslím, že trojizbový, mohol stať 235 alebo koľko tisíc, možno teraz, ja neviem, už ten časový údaj, ale za pár mesiacov stratil možno aj 70 tisíc na svojej hodnote. Čiže aj toto sú niektoré z tých ukazovateľov, že ako na tom vlastne dnes na Slovensku sme. To sú tie ponukové ceny, presne ako ste povedali. Čiže tá ponuková cena, ako som aj ja spomínal, ona atakovala svoje maxima, ona stále narastala, pretože stále bol priestor na strane toho kupujúceho. Ako náhle sa priestor na strane toho kupujúceho zastavil a narazil na nejaký svoj strop, tak on už sa ďalej nedostane. Tým pádom ako keby čiastočne stratil záujem ten kupujúci, pretože vie, že jeho možnosti sú obmedzené, a čiastočne stratil záujem o predaj možno aj ten developer, ktorý ešte má priestor počkať s tým, pustiť tú nehnuteľnosť ako skolaudovanú, dokončenú na realitný trh. Skôr je to o tom, že ako keby vyčkáva a kam sa budú v budúcom roku tie ceny nehnuteľnosti tlačiť. A ešte je otázka, ale aj, že ako dlho sa dá vlastne vyčkávať. Že to by ma napríklad zaujímalo veľmi. Že čo je taká rozumná miera? V prípade kupujúceho je tá možnosť jedine v nájomnom bývaní alebo v zotrvaní možno v nejakej rodičovskej nehnuteľnosti. Na strane predávajúceho developeri veľmi neradi dávajú zľavy v prípade novostavieb. Naozaj sa to snažia robiť ako posledný krok a väčšinou to obnáša možno nejaké parkovacie miesto, možno nejakú pivničnú kôpku alebo možno nejaké kuchyňu alebo proste nejaký štandard zariadený alebo do štandardu zariadená tá nehnuteľnosť. V prípade tzv. Tých second handov, tých nehnuteľností, ktoré sú staršie na trhu, tak tam je problém aj aktuálne stanoviť tú hodnotu vzhľadom na tie limity, ktoré majú tí potenciálni kupujúci, pretože ten trh u nás je výrazne podporovaný bankami. Naozaj mladý človek nemá inú možnosť sa dostať k nehnuteľnosti ako prostredníctvom hypotekárneho úveru. No a tam
tam ten developer ako keby, alebo dá sa povedať, že tam tie second handy môžu a majú priestor na to, aby išli dole tie staršie nehnuteľnosti. Áno, najmä keď ešte sa aj stáva, že dnes sa dlhšie čaká v podstate na ten predaj, že kedysi ste možno predali nehnuteľnosť za pár týždňov, ale niektorí možno aj za pár dní. A dnes už sú to aj mesiace. Takže pokiaľ naozaj človek potrebuje predať svoju nehnuteľnosť, tak asi ani veľmi nemá na výber, ako zľavovať z tej ceny. Treba potom asi dobre nastaviť tú prvú cenu, ktorá sa objaví v tom inzeráte, lebo to už som si zase hovorila v predošlých podcastoch s inými respondentmi. Niektorí ľudia sledujú tie inzeráty a vedia veľmi dobre identifikovať, že prečo asi táto cena tak strašne klesá. Bude to tým, že nejaká chyba je v tom byte a nastavila sa tá prvá cena príliš prestrelene. Súhlasím, tam je na to aj ten realitný maklér, aby nejakým spôsobom dokázal odhadnúť to, čo sa aktuálne predáva, ale sám sa s nimi stretávam a vidím, že v niektorých prípadoch sa dokázali dostať z dvojizbového bytu z pôvodnej ceny 120 000 aj na 100 000 a to neočakávala ani jedna strana, možno ani strana toho kupujúceho, že takú cenu nájde. Naozaj, keď je nutnosť predávať tú nehnuteľnosť, tak určite je na koni aktuálne kupujúci, pretože ten dokáže nájsť nehnuteľnosť akú možno za cenu možno 3-4 roky dozadu tej nehnuteľnosti. Zároveň ale platí, že stále sú nehnuteľnosti, ktoré sa stále dobre predávajú a netreba z nich ani zľavovať, ani nejako veľmi špekulovať s tou prvotnou cenou, že majú svoju hodnotu, udržia si ju. Áno, myslíte, že máte na myslí určite nehnuteľnosti typu jednoizbový, dvojizbový byt vo vyhľadávaných lokalitách. Presne tak, tieto nehnuteľnosti neslúžia ani tak na ako tá jediná nehnuteľnosť, ale skôr sú to možno nehnuteľnosti, ktoré sú presne toho investičného charakteru a tam pri vplyvom vysokej inflácie zase môže vzniknúť potenciálny kupujúci z radov ľudí, ktorí majú peniaze na účte a predstavujú pre nich reality výraznú alebo dobrú investíciu do budúcna formou nejakej ochrany pred infláciou. Čiže túto stále budeme vnímať vyšší záujem, ale keď by sme to chceli rozbiť na tie jednotlivé typy nehnuteľnosti a jednotlivé okresy, tak určite platí to, čo sme rozprávali pred chvíľou, že ak potrebujem predať, tak dokážem kúpiť veľmi lacno. Vy ste boli nedávno aj na konferencii, ktorú organizovala Národná asociácia realitných kancelárií. Tak čo vlastne hovoria makléri a ako sa oni vlastne teraz cítia? Sú znepokojení alebo sú úplne v pohode, lebo si treba spýtajú vyššie poplatky a ako oni vlastne prečkávajú a prežívajú toto obdobie povedzme aj toho vyčkávania alebo takého toho ešte nevieme, ako bude. Samozrejme, z pohľadu realitných maklérov a developerov je priestor na to, aby ceny nehnuteľnosti narastali. Nie je to nič prekvapujúce, ale ak sa pozrieme na to, že čo aktuálne, čo sa deje na realitnom trhu, tak samozrejme nemôžeme nespomenúť nájmy. V prípade nájmov vidíme, že narastli, dá sa povedať, aj o 10% v zásade, o akú lokalitu ide. Čiže ich pozornosť sa upriamila skôr sem. A teraz taká celkom zaujímavá informácia, ktorú zverejnil štatistický úrad v októbri. Ten teda informoval o tom, že na území Slovenska je neobývaných 500 000 bytov a takmer 300 000 domov, čo sa zistilo pri sčítaní obyvateľov domov a bytov 2021. Najviac prázdnych bytov je v Bratislavskom kraji a tam dokonca najviac v Ružinove. Naozaj 500 000 prázdnych bytov nie je málo. Myslíte si, že toto nejako ovplyvňuje tú situáciu na trhu s nehnuteľnosťami na Slovensku? Tam je skôr zaujímavá už tá podinformácia, že čo znamená neobývaný a prázdny byt. Je naozaj neobývaný, alebo sme možno svedkami nejakej platby nájmu na čierno, alebo vieme, že aj to sú tie nepriznané príjmy, ktoré samozrejme na Slovensku máme. Je nereálne sa dostať k štatistike. Možno toto je tá štatistika, že koľko ich reálne máme. Lebo myslím, že tam kráľoval Ružinov. Áno. Neviem, či ste to aj spomínali. Ružinov tam bol, myslím, ako časť Bratislavy, ktorá má najviac prázdnych bytov. Ja nemám ten pocit, ja mám skôr pocit, aj keď sa rozprávam so známymi z Bratislavy, že kde bývajú, tak, alebo kde by chceli bývať, tak práve ten Ružinov im vychádza ako taká, aj čo sa nejaké infraštruktúry a škôl a škôlok týka, tak
je to taká sympatická lokalita. Čiže nemyslím si, že to je štatistika, ktorá by hovorila o neobývaných, nevykurovaných a proste nefunkčných bytoch. Skôr si myslím, že sú to nájmy, ktoré nepriznávajú títo majitelia. Akože určite sa asi zhodneme na tom, že veľká časť týchto bytov, možno aj väčšina týchto bytov je presne v prenajme, ktorý nie je priznaný. Ale potom tu máme tých 300,000 domov. Tam myslím, že to bolo najhoršie v Banskobystrickom kraji, kde bol tak, on... Myslím, že okres Rimavská Sobota konkrétne. Ten okres nie je nejako atraktívny, nechcem sa nikoho dotknúť samozrejme, ale nie je nejako atraktívny pre možno ani investorov a tým pádom sa to odzrkadluje aj na pracovných pozíciách, aj na síle možno toho pracovného trhu a tým pádom je menej atraktívny už aj pre obyvateľov, a ktorí sa ťahajú skôr do iných miest a za pracou do možno hlavného mesta. Čiže ťažko povedať, že prečo sú práve tam tie prázdne nehnuteľnosti. Otázne, čo by znamenalo, keby sa tieto prázdne nehnuteľnosti v okrese Rimavská Sobota, neviem si predstaviť, čo zoštátnili a potom by sa následne nejako prenajímali a slúžili by ako nájomné bývanie. Nemyslím si, že by tam bol taký záujem po bývaní. Samozrejme, že by bol s radou miestnych, ale nepredpokladám, že by sa tam sťahovalo celé Slovensko. Jasné. A zároveň akože nie je tam všetkých tých 300,000 domov, ktoré sú prázdne. A druhá vec, ale my nevieme... Že tam je 43,000 konkrétne tých neobývaných nehnuteľností v Rimavskej Sobote. My ale zároveň netušíme, koľko z tých 300,000 domov je v obyvateľnom stave. To sa pravdepodobne v tom sčítaní neuvádzalo. A ja si to teda aspoň predstavujem tak, že nie každá z tých nehnuteľností je skutočne aj dostatočne kvalitná alebo hodná na to, aby sa do nej dalo napríklad hneď nasťahovať. Štatistický úrad takisto informoval, že za ostatných 30 rokov pribudlo 250,000 domov a za poslednú dekádu 241,000 bytov. A vy ste aj povedali, že pribudlo menej nehnuteľností do ponuky, ale oni stále pribúdajú. Napríklad v Bratislave medziročne narastla ponuka nových bytov o 84% na 2760. Takže nie je to stále úplne málo, dá sa z čoho vyberať, len teda problém je trošku v niečom inom. Ale ešte keď sa dotkneme tých prázdnych nehnuteľností, tak niektorí nedokážu pobrať, že máme tu prísun stále nových nehnuteľností a zároveň máme teda deklarované nejaké množstvo prázdnych bytov a domov. Čiže teoreticky by bolo možno z viacerých hľadísk aj možno osožné ako keby vyvažovať tú výstavbu spolu s obsadzovaním prázdnych bytov a domov, len teda ten základný problém je asi ten, že my nikoho nedonútime si kúpiť horšiu nehnuteľnosť, keď má na lepšiu nehnuteľnosť, alebo nedaj Bože, nevieme ako keby bez normálnej prirodzenej motivácie ľudí nasťahovať do lokalít, kde sú aj tie prázdne nehnuteľnosti, aby tam teda išli žiť. Že jednoducho, ak chcú žiť v hlavnom meste, no tak pôjdu do hlavného mesta. Určite áno, tam nejako direktívne tam zasahovať sa asi ani nedá, ak by sme sa na to mali tak pozerať, ale developeri stávajú nehnuteľnosti. Mali aj oni obdobie, kedy sa dostali lacnejšie k peniazom a dá sa povedať, že vyťažili to obdobie na maximum a teraz nastáva ten problém tých nehnuteľností, ktoré boli veľkými projektami a začali, dajme tomu, pred 2 rokmi a teraz finišujú. Čiže tam je presne to, že sa menej predáva a sú ochotní tí developeri počkať s tým predajom možno do štádia, kedy sa začnú objavovať už v prostredí Európskej centrálnej banky aj také pozitívnejšie názory s vyhliadkami na ekonomiku. Zároveň treba dodať, že čo sa deje v ekonomike, je veľmi ťažko predikovateľné. Teraz tu máme ďalší otvorený konflikt, ktorý môže vplývať na infláciu. Čiže toto sú všetko faktory, ktoré môžu oddialiť to uvoľňovanie menovej politiky a oddialiť klesajúce úrokové sadzby. Čiže môže nastať obdobie v budúcom roku, kedy developeri budú ochotnejší tie ceny posúvať smerom dole. Otázne je, ako bude nastavený ten kupujúci a aký bude dopyt po nehnuteľnostiach. Už ste spomenuli, že jeden z tých faktorov, pre ktorý sa nachádzame v situácii, v akej sa nachádzame, že napríklad ľudia aj čakajú s nákupom nehnuteľnosti, je, že chcú, ale nemajú tú pomoc bank.
Tak poďme sa pozrieť teraz vlastne na úspešnosť žiadania o hypotéky dnes a na čo sa poskytujú a komu. Ak by sme sa pozreli na tie zamietnuté úvery, to znamená, že úver vyhodnotil nejaký risk manažer ako nevhodný pre banku, aj tu vidíme, že je viacej času v tých bankách na posudzovanie úverov a tie úvery sa posudzujú akoby kvalitnejšie. Ale neznamená to, že by sa nejako výrazne zvýšilo to číslo. To je na rovnakých hodnotách už niekoľko rokov. Rozprávame sa o tom, že možno na úrovni nejakých 15-20% zamietnutých úverov, ale tiež je to štatistika, ktorej sa dostanete len v prostredí konkrétnych bank. Čiže čo banka, to možno iné zamietnutie úverov, iný typ klienta samozrejme. A ak sa rozprávame o tom, že na čo sa poskytujú, tak samozrejme najvyšší záujem, ten sa tak upravoval od obdobia covidu, kedy naozaj bol najvyšší záujem o rekreačné chaty a rodinné domy. A tie rekreačné chaty potom trošku vymizli z tých záujmov a teraz tie rodinné domy zostali na tých rovnakých hodnotách, ale samozrejme sú to byty, sú to štartovacie byty, sú to menšie byty, ktoré aj my vidíme na portáli, že ľudia vyplňajú v tých kalkulačkách, ktoré ponúkame na nejaké maximálne možnosti uverovania. A prevažne je to záujem o byty a v následne samozrejme o rodinné domy. Ak sa rozprávame o rodine, ktorá už má deti, tak sa skôr obzera po rodinnom dome a tie možnosti cenové ju skôr prinútia ísť do toho väčšieho bytu. Čiže o väčšie byty nie je taký záujem ako o rodinné domy. A máme aj niečo ako, ja neviem, že priemernú sumu, ktorá sa poskytuje, alebo vieme, že ako sa asi pohybujú tak bežne tie úvery? V akých cenových hladinách? U nás na portáli vidíme, že najčastejšie zadávajú užívateľia sumu medzi 120 a 150 tisíc. Z toho vlastne čo vyplýva? Lebo 120-150 tisíc napríklad v hlavnom meste nie je veľa. Za to si tu veľa nekúpite ani v týchto časoch. Možno zase v nejakých iných regiónoch je to trošku realistickejšie, ale ako vieme, že v krajských mestách takisto nie sú tie sumy nízke. Čiže čo z toho vlastne vieme usúdiť, že majú ľudia našetrené alebo hľadajú lacnejšie nehnuteľnosti? Niečo majú našetrené, niečo majú ľudia z predchádzajúceho predaja nehnuteľnosti, ak sa nerozprávame o tých prvých vlastníkoch nehnuteľnosti. A ak sa rozprávame o tých prvých, tak tam je to jasné, že to je ich pík, to je ich vlastne nejaký fokus, ktorý si dávajú pri tej nehnuteľnosti, lebo za 120-150 tisíc dokážete kúpiť nehnuteľnosť aj v hlavnom meste, len je teda menšia a možno ďalej od centrály, ale dokážete to, je to možno nejaký jednoizbový byt. A v prípade toho priemeru, ktorý vidíme, tak samozrejme objavuje sa nám tu aj hotovosť na trhu viac, ako sa objavovala počas minulých rokov, kde naozaj sa snažil vyťažiť ten kupujúci čo najviac od banky. Dnes dá sa povedať, že mu musí stačiť menej, pretože nemá na tú mesačnú splátku vo vyššej sume, čiže je ochotný aj zobrať menej, ako očakával a je tam tá možno pomoc rodiny, proste prostredníctvom hotovosti. A je vôbec nejaký spôsob, akým si vedia ľudia napríklad znižiť tú splátku hypotéky, že existuje nejaký hack, trebárs rodina, ktorá jednoducho nechce už bývať v dvojizbovom byte, potrebuje sa presťahovať do trojizbového a tiež nechce ísť zase úplne do najstaršieho neprerobeného bytu, tak existuje nejaký trik, ako to urobiť tak, aby sa naozaj nedostali do nejakých úverových kruhov a skončili s niekoľkými pôžičkami, či už aj od rodiny alebo od nejakých inštitúcií? Že rodina býva v byte, na ktorý už nemá peniaze a ide do menšieho, to myslíte? Nie, alebo že chcú ísť z menšieho do väčšieho. Že napríklad sa im narodí dieťa, alebo že z podnájmu dvojizbového potrebujú ísť do trojizbového bytu, ktorý si už chcú kúpiť napríklad. Okay. No, v prípade takéhoto konkrétneho príkladu sú tie možnosti veľmi obmedzené, pretože tam je predpoklad, že ten druhý dlžník alebo potenciálny dlžník môže mať znížený príjem, môže byť na materskej, môže byť nezamestnaný. Čiže tie limity sú oveľa nižšie, ale nejaký hack, nič také na trhu nie je. Sprísňovanie pravidel formou zvyšovania úrokových sadzieb dosť ochladilo ten realitný trh. Naozaj to je asi najväčší dôvod, prečo je realitný trh v stave, akom je.
Ono treba povedať, že nie len na Slovensku je to teraz také, aké to samozrejme je. Samozrejme. Že napríklad... Ponuka v Čechách napríklad, ktorý je veľmi porovnateľný s našim trhom, český realitný trh, tak eviduje o 40% nehnuteľnosti menej v ponuke, ako tomu bolo v minulom roku. Veľmi podobne sú na tom aj Poliaci, ktorí majú v prepočte možno rovnakú cenu za meter štvorcový na nehnuteľnostiach. A to tam rátame obrovské metropoly naozaj, že veľké mesta, aké my na Slovensku ani nemáme. Čiže tam je rovnaký pokles záujmu a v Nemecku, čo je veľmi silná ekonomika, aj keď teraz sa hovorí dosť často o recesii, tak majú pokles nehnuteľností už predávaných v priemere s minulým rokom o nejakých 9,9%. Zároveň Dánsko, Švédsko, to sú krajiny, ktoré majú tiež problém na úrovni 7-6%. Ale zase tak vidíme nárasty v prípade Chorvátska, Bulharska a skôr týchto balkánskych krajín. Tam myslím, že v prípade Chorvátska to bolo až na úrovni 13% ten medziročný nárast cien. No a keď inak spomínate Nemecko, tak presne som čítala, že 15% nemeckých domácností míňa viac ako 40% svojho príjmu na bývanie, čo je naozaj že vysoké percento, o ktorom sa často aj my rozprávame, že u nás sa najviac teda dáva na bývanie, ale asi vo vyššej miere ako v Nemecku, ale teda zvykne sa hovoriť, že to, čo sa stane alebo deje v Nemecku, tak sa potom prenáša aj na Slovensko a na slovenský trh, tak ešte uvidíme vlastne, ako sa umocní tento jav v našej spotrebe vlastne aj u nás. Čiže akože, keď to zhrniem, tak v podstate... Tá situácia je tak trochu aj bezvýchodisková pre tých, ktorí na to nemajú, lebo tí, ktorí si môžu dovoliť teraz kúpiť nejaké bývanie v rámci nejakých svojich očakávaní a túžieb, tak vedia napríklad aj zjednávať, ale tí, ktorí naozaj potrebujú tú nehnuteľnosť, ale nemajú na to dosť peňazí, tak už si jednoducho na to nepožičajú a musia čakať. Ale nevieme vlastne dokedy. Budú niekedy v najbližšom čase tie úroky na hypotékach klesať? Ako som spomínal, to už súvisí skôr s tou aktuálnou ekonomickou situáciou. To, prečo máme zvýšené úrokové sadzby, je výsledok boja s zvýšenou infláciou, ktorá klesá. Ale zase, ako som spomínal, máme vo svete ďalší otvorený konflikt, ktorý môže súvisieť s cenami ropy, s cenami zemného plynu. To sa opäť môže zobraziť na výške inflácie. Napríklad Európska centrálna banka dlho nebojovala s infláciou, pretože ju označovala za dočasnú a pripisovala ju cenám energií. Čiže to bol taký pohľad, ktorý úplne identicky sedí aj na to, čo sa aktuálne deje. Máme tu, hovorím, konflikt, ktorému sa môžu pridať ďalšie krajiny, ktoré sú veľmoci v tomto nerastnom bohatstve a môže to znamenať, že budeme mať ešte vyššie ceny za pohonné látky. V prípade zemného plynu je to, myslím, až ukazovateľ, ktorý by sme sa dozvedeli v ďalšom roku, keďže pre ten ďalší rok už máme ceny stanovené. Čiže to by znamenalo možno nejakú dlhodobejšiu infláciu, možno nejaký opätovný nárast inflácie, ale pokiaľ inflácia bude klesať aktuálne stále v prostredí eurozóny na dvojnásobku toho požadovaného stavu, čiže stále ešte nemá priestor Európska centrálna banka, akurát dneska sedia v Aténach a budú opäť diskutovať o tom, či zvýšiť úrokovú sadzbu. Na teraz sa viac kopia tie názory, že by mohli zostať pri aktuálnych úrokových sadzbách. A ak sa pozeráme na nejaké výhliadky, nejaké ekonomické pohľady na to, kedy by mohla poklesnúť úroková sadzba v prostredí tej Európskej centrálnej banky, od ktorej sa odvíjajú aj naše úrokové sadzby, tak tam je ten priestor už v septembri. Skôr to bolo v marci, ale vplyvom tých ďalších faktorov, ktoré sa udiali v ekonomike, sa to posunulo opätovne o niekoľko mesiacov. Čiže ak sa udejú ešte nejaké neočakávané skutočnosti, nejaké udalosti, ktoré budú súvisieť s potenciálnym nárastom najmä pohonných látok, ktorý je vlastne aktuálny, tak sa to môže stať až v roku 2025 a počas celého budúceho roka budeme zotrvávať iba na tých sadzbách a stagnovať a tam bude možno ten priestor na to, aby sa ceny nehnuteľnosti znížili, ale zase je tam presne ten pohľad, ktorý sme spomínali na úvod, že tým pádom bude menej nehnuteľnosti a bude menšia ponuka, čo môže tie ceny trošku držať na aktuálnej úrovni s minimálnymi výkyvmi.
Inak ako keby som bola človek, ktorý si teraz plánuje kupovať nehnuteľnosť a počujem vlastne túto protichodnosť možností, ktoré na nás čakajú, tak asi sa z toho aj zblázním. Je to taká halloweenská téma, no. No, dosť strašidelné, to je pravda, áno. No, a ešte ste spomenuli, že uvidíme, či sa do toho vlastne vloží nejako vláda, že či s tým niečo bude robiť a či bude na tomto získavať politické body. Už teraz musia krotiť veľa, veľa problémov v slovenskej ekonomike, čiže ak by niečo aj skúšali, tak uvidíme, za akú cenu to napokon bude. Spomínali napríklad aj makléri niečo, že očakávajú, že by vláda do toho mohla začať nejako zasahovať? Ten pohľad z hľadiska informovanosti je stále taký chabý, ale vidíme, že cieľom vlády, aspoň teda tých politických strán, ktoré sa dostali do vlády, bolo zdanenie bank, opätovné zdanenie bank, a pretože banky už platia dane. Toto by znamenalo ako keby naozaj to, čo už sme tu mali v minulosti, závisí iba na akej úrovni by to bolo. A z týchto peňazí môže vláda financovať nejaké lacnejšie úvery, možno nejaké nájomné bývanie, nájsť cestu, ale to sú veci, ktoré v prípade nájomného bývania by sa dostavili až za niekoľko mesiacov, v niektorých prípadoch za niekoľko rokov, pretože by museli niečo kúpiť, možno rozostávané od nejakého developera, alebo kúpiť nejaké staršie nehnuteľnosti a prerábať ich. Naozaj si to na teraz neviem predstaviť. A ak by to malo znamenať nejakú podporu smerom k budúcim dlžníkom, že na prvú nehnuteľnosť mi vláda prispieje nejakými 2% a banky mi prispiejú 1%, tak by sme sa dostali na úroveň možno opätovne sadzieb, ktoré sme tu mali. Bol by to však tak výrazný zásah do trhu, ktorý by sa určite niekde odrazil. Znamenalo by to samozrejme, že by neprestali klesať ceny nehnuteľnosti, práve naopak, pretože by sa zvýšila možnosť úverovania pre mnohých ďalších dlžníkov, ale zase by sme tu mali veľmi, veľmi nadhodnotené ceny nehnuteľnosti, na ktoré sme už boli upozorňovaní z Európskej centrálnej banky v minulom roku, že ceny nehnuteľnosti na Slovensku sú nadhodnotené oproti tomu, ako majú reálnu hodnotu. Čiže otázne, kam by sme sa tak dostali, keby takéto niečo prišlo. Povedali sme si veľa tých informácií, ktoré niekomu môžu spôsobiť aj taký ľahký hlavobôl, ale dajme nejaký balíček, nejakú výbavu pre tých, ktorí chcú riešiť teraz svoju bytovú otázku. Tak ako sa vôbec majú v tejto situácii, v tejto chvíli zachovať? Majú čakať, majú do toho ísť a potom ľutovať, alebo sa budú tešiť? Vieme vôbec dať nejakú takú dobrú radu tým, ktorí teraz plánujú kupovať bývanie? Samozrejme to závisí aj od toho, že v akej situácii sa ten človek nachádza, či býva aktuálne u rodičov, alebo či býva v podnájme. Ak býva v podnájme, tak má menší priestor na to, aby odkladal peniaze a vytváral si nejaký vankuš, ktorý môže predstavovať tých 10-20%, ktoré bude potrebovať, aj keď mu banka ponúkne úver, pretože tam mu tých 100% z predávajúcej hodnoty nikdy nedá. Možno v prípade nejakých developerských projektov, ktoré ale nie sú hotové, čiže by stále niekde musel bývať ten záujemca o nehnuteľnosť, možno rok, možno dva. Čiže uskromniť sa čo najviac a čo najviac odkladať peniaze. Naozaj vytvoriť si lepšiu východiskovú situáciu. To je to odporúčanie, ktoré je asi najzdravšie a najtrefnejšie. Nejako inak sa tam aktuálne na tom trhu nedokáže ten záujemca obracať. Ten nájomný sektor je naozaj obmedzený a v prípade tých ponúk na realitnom trhu stále môže nejakým spôsobom žiadať o zľavu z tej nehnuteľnosti, ale ak mu chýba veľmi veľa peňazí, tak je to jedine o uskromnení sa, o lepšej finančnej gramotnosti, o odkladaní peňazí, o možno nejakom konzervatívnejšom investovaní, ak sa rozprávame o horizonte možno 2-3 rokov, kedy to chcem začať riešiť, a vytvoriť si plán na to, aby som tú nehnuteľnosť kúpil, pretože nedá sa to spraviť aktuálne tak, ako tomu bolo v minulom roku alebo pred minulom roku, že išiel som po ulici okolo banky, stiahli ma a ja som dostal nehnuteľnosť. Dneska to funguje trošku inak. Dneska si treba vytvoriť už ten priestor a to nie je niečo,
čo je dočasné. Dá sa povedať, že takto odteraz bude fungovať trh. Ak sa rozprávame o návrate do normálu, tak teraz sme sa vrátili do normálu úrokových sadzieb. My sa nevrátime do normálu, ktorý bol na úrovni 1%. To bol nenormál, ktorý sa podpísal pod to, že ceny nehnuteľnosti dokázali narásť medziročne o 20%. Ak budeme čakať a budeme si vytvárať tú rezervu, tak sa pokojne môže stať, že ten pokles nehnuteľnosti sa dostaví výraznejší, chvíľkový, alebo bude stagnovať, možno bude medziročne veľmi minimálne klesať, ale budú sa vytvárať tie možnosti oveľa lepšie pre toho kupujúceho, pretože už nebude tak dynamicky narastať. A to ma privádza k poslednej otázke, ak nás počúva niekto, kto, pre koho to dáva zmysel, tak ako si má vytvoriť ten lepší štart? Ten lepší štart si vytvorí tak, že buď si sadne s odborníkom, alebo ak si trúfa, tak si dá taký menší research trhu, že aké výnosy sa na akých horizontoch dajú dosiahnuť, v prípade, ak by išiel investovať, čo je asi to najrozumnejšie. Ak chce teda aj ten výnos mať na, aby to nebolo len kumulovanie hotovosti, to tým chcem povedať. Čiže v prípade toho, ak si stanovím ten horizont, že dnes je 2023, ja si teda 2026 chcem kúpiť nehnuteľnosť, mám na to 3 roky, aby som naozaj začal nejako rapidnejšie odkladať, tak ten priestor tam je. Určite, ak je to mladý človek, ak je to takýto typ horizontu, tak sa môže dostať na úroveň 2-3% v prípade zhodnotenia, ale skôr tam ide o tú disciplínu v tom, aby nemíňal peniaze na veci, na ktoré naozaj nepotrebuje k tomu štandardnému životu, ale aby míňal čo najmenej, aby práve čo najviac išlo do tých rezerv. Čiže odkladaním, možno nejakým konzervatívnejším investovaním. A ak bývam v podnajme a nemám na to, aby som si kúpil nehnuteľnosť, tak ja si na mieste sa trošku uskromniť a možno presťahovať do rodičovskej nehnuteľnosti a tieto peniaze kumulovať. A je to drsné, ale ten trh je tak aktuálne nastavený a ten nezáujem zo strany politikov o vyriešenie problematiky bývania prostredníctvom nájomných bytov, tu nie je rok, dva ani tri, tam je naozaj dlhodobý výpadok, ktorý ak sa nezačne riešiť, ktorý ak sa aj začne riešiť, tak to potrvá určite. Čiže s týmto sa treba naozaj zmieriť. Tak ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Rozprávala som sa s Matejom Dobišom, šéfom Finančného kompasu. Ďakujem veľmi pekne za oslovenie. Podľa štúdie IBM z roku 2019 sa každú sekundu tohto podcastu udeje viac ako 921 hackerských útokov na heslá. Tieto útoky ohrozujú kybernetickú bezpečnosť firiem, medzi ktorými sa môže ocitnúť aj vaša. Otestujte si svoje zabezpečenie na www.t-test.eu alebo kliknite na odkaz v popise tohto podcastu. Choďte na t-test.eu. Počúvali ste Ekonómiu ľudskou rečou, pravidelný podcast, ktorý vychádza každý týždeň v nedeľu. Nájdete ho vo všetkých podcastových aplikáciách, na všetkých platformách a počúvať ho môžete aj cez YouTube. Ja som Nikola Šuliková-Bajánová a s novou epizódou tu budeme pre vás opäť budúci týždeň v nedeľu. Podcast Ekonómia ľudskou rečou vychádza v spolupráci s portálom skpodcasty.sk, kde nájdete všetky slovenské podcasty a informácie o nich. Ďakujeme, že nás počúvate.